Vítajte na strednom Slovensku, v kraji kopcov a hôr, lesov a pasienkov, starobilých banských miest a malebného vidieka. Na pravej strane míňame starostlivo upravený areál z rúcaniny hradu do Brániva. V stredoveku patril do majetku kráľovien a strážil obchodnú cestu do Zvolena. Priamo pod nami beží cesta prvej triedy číslo 66, známa ako Slovenská Route 66. Tiahne sa v celkovej dĺžke 247 km od maďarských až po poľské hranice a je autoturistickou i mototuristickou atrakciou. Na vrchu vpravo sú odhalené ruiny pustého hradu, známeho aj ako Starý Zvolenský hrad. Areál kedysi monumentálneho opevnenia jednej z najväčších stredovekých pevností odlesnili počas archeologického prieskumu v uplynulých rokoch. Ponad sútok riek Slatina a Hron vlietame nad Zvolen, historické kráľovské mesto a moderné centrum Pohronia. Centrum Zvolena tvorí jedno z najväčších námestí na Slovensku s dvojicou kostolov a dominujúcim Zvolenským zámkom. Dal ho postaviť kráľ Ľudovít I na konci 14. storočia podľa vzoru talianskych mestských kastelov. Bol vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku a kompletne zrekonštruovaný. Vľavo pred nami sa objavuje kúpeľná obec Kováčová a Holiday Park, ktorý vznikol na mieste známeho termálneho kúpaliska. Využíva liečivú kúpeľnú vodu a jeho prekryté bazény vítajú kúpania chtivých návštevníkov celoročne. Napravo máme kúpele Sliač, kde za zdravím prichádzajú už celé generácie klientov, predovšetkým so srdcovo-cievnymi diagnózami. Naľavo, na západnej strane širokého údolia rieky Hron, stojí jeden z najobľúbenejších hotelov na Slovensku, hotelový a wellness resort Kaskády v Sielnici. Zároveň prelietame ponad moderné medzinárodné letisko Sliač, ktoré vyrástlo zo slávnej povstaleckej leteckej základne Triduby. Otáčame sa na západ a pod pravým krídlom míňame Badínsky prales, jednu z najstarších prírodných chránených lokalít na Slovensku. Sme nad Turovským predhorím, ktoré je súčasťou Kremnických vrchov.
Základ kremnických vrchov vytvorila v prehistorických dobách sopečná činnosť. Priamo v ich strede leží slávna Kremnica, v minulosti jedno z najbohatších miest Uhorska. V jej mincovni razili prvé groše už v roku 1328 a od tých čias až dodnes nepretržite vyrába platidlá pre najrôznejšie krajiny sveta. Priamo pod nami je mestský hrad s gotickým kostolom svätej Kataríny, v ktorom sa nachádza mimoriadne vzácny orgán. Vľavo, na lúkach pri Kremnických baniach, stojí ohradený starobilý kostol svätého Jána Krstiteľa. Zemepisci vypočítali, že priamo pri ňom sa nachádza geografický stred Európy. Kremnické vrchy sú vďaka množstvu prírodných zvláštností a rozmanitostí príťažlivé, obľúbené a vyhľadávané turistami. Okolie vrcholu Skalka, ktorý máme pred sebou, je významnou križovatkou turistických trás. Vďaka historickému tunelu je dokonca svetovou raritou. Je jedinou známou mimoúrovňovou križovatkou značkovaných chodníkov. V Kremnici vznikol v roku 1914 úplne prvý lyžiarsky oddiel na Slovensku a konali sa tu aj celouhorské preteky v lyžovaní. Ponad tiahle východné doliny Kremnických vrchov, míňajúc horské obce Králiky a Kordíky, zlietame naspäť do údolia Hrona. Letíme priamo nad Tajou, obec známu dvomi slávnymi rodákmi, spisovateľom a dramatikom Jozefom Gregorom Tajovským a vynálezcom Jozefom Murgašom. Od severu prilietame nad metropolu stredného Slovenska, Banskú Bystricu. V Banskej Bystrici celkom nedávno vyrástol Bounce Park 17, najväčší športovo-zábavný park na Slovensku s viac ako 50 atrakciami. Po ľavej strane máme jej zelené srdce v podobe mestského parku, pri ktorom stojí jedna z najkrajších vysokoškolských budov na Slovensku, Ekonomická fakulta Univerzity Mateja Bela. Vzdelávajú sa tu takmer 2000 študentov. Banskobystrické námestie Slovenského národného povstania patrí určite medzi najkrajšie a najzachovalejšie stredoveké mestské centrá v celej krajine. Na hornom konci stojí neprehliadnutelná a povestne šikmo naklonená hodinová väža. Bok po boku s Banskou Bystricou leží rázovitá obec Kynceľová, rodisko filmového Jánošíka Paľa Bielika a sídlo Slovenského múzea máp, jediného svojho druhu v strednej Európe. Obraciame sa opäť na sever, v ústrety horským pýcham stredného Slovenska, Nízkym Tatrám a Veľkej Fatre. Pri pohľade vpravo vidíme na stráňach ich predhorí areál Fuggerovho dvora, štýlového rodinného hotela so širokou paletou možností na športovanie a wellness, dokonca aj s vlastným salašom. Sponad rozložitého vrcholu Panského dielu vykúka pod jeho severným úpetím hotel Šachtička. Uprostred horských lesov a lúk si tu na svoje prichádzajú milovníci lyžiarskych svahov aj bežkárskych či cykloturistických trás.
V hlbokom údolí pred nami starobylá Špania dolina ukrýva unikátnu zbierku baníckych domov z dreva a kameňa. Medená ruda z jej baní bola kedysi chýrna v celej Európe. Baníckou tradíciou žije aj penzión Klopačka, ktorého budova má dýchberúcich 620 rokov. Z jej vežičky sa za dávnych čias ozývalo typické klopadlo, ktoré zvolávalo fárať baníkov. Po strmých stráňach starohorských vrchov sa sem vinie geniálne vybudovaný drevený banský vodovod, privádzajúci vodu až spod masívu Prašivej. Ponad Starohorskú dolinu sa prehupujeme nad horskú divočinu Veľkej Fatry. Jej 40-kilometrový chrbát sa začína drsnou krásou Krížnej. Pod masív Krížnej sa zarezáva dolina s rázovitou obcou Turecká. Už dlhé roky sa tu v lete schádzajú najlepší haluškári zo Slovenska i Európy a v zime zase vyznávači pretekania na tradičných krňačkách. Vľavo míňame zrekonštruovaný horský hotel Kráľova Studňa. Hotel má bohatú históriu a stojí pri dôležitom prameni vody na významnej zastávke turistického putovania Národným parkom Veľká Fatra. Vrchol Krížnej je tretím najvyšším bodom celej Veľkej Fatry. Stretávajú sa tu hranice troch okresov – Banská Bystrica, Martin a Ružomberok. Na chrbte Krížnej sa na turistickú cestu hrdinov SMP pripája Veľkofatranská magistrála. Na ľavej strane defiluje majestátna panoráma hlavného Veľkofatranského hrebeňa. Národný park Veľká Fatra sa rozprestiera na 400 štvorcových kilometrov. Pod malebnými hoľami a hustými lesmi plnými zvery sa v podzemí ukrýva magický krasový svet úchvatných jaskýň. V rozľahlom sedle priamo pred nami sa objavujú Donovaly. Horská obec vyrástla zo 6 historických osád a stala sa vyhľadávanou návštevníkmi zo Slovenska i zahraničia. Rozľahlá rekreačná oblasť na úpetí Novej Hole vyniká pestrosťou možností na trávenie času a má preto aj dobre vybavené informačné centrum. Nedaleko stredu obce stojí Residence Hotel & Club, známy svojimi kvalitnými službami pre rozmanité typy hostí, od rodinných dovolenkárov až po biznis klientelu. Z Donoval sa rozbieha atraktívna sieť bežkárskych a cyklistických tratí do Nízkych Tatier, Veľkej Fatry aj Starohorských vrchov. Naľavo od smeru letu vystupujú vrcholy hrebeňa Nízkych Tatier. Z našej výšky sa dá vidieť až na jeho koniec. V takmer 100-kilometrovej diaľke môžete na horizonte zachytiť kontúry legendárnej Kráľovej hole. Priamo pod pravým krídlom je ako na dlani národná pamiatka Kalište, dodnes zachované memento povstaleckej histórie. Z nízkotatranských predhorí zlietame nad rázovité Podkonice. Ponad malebné vršky sa blížime k širokému dnu doliny Hrona. Južným kurzom smerujeme priamo nad nádvorie Ľubčianskeho hradu. Medzi slovenskými hradnými pamiatkami je výnimočný aj tým, že od svojho vzniku až po súčasnosť nebol nikdy opustený. Obývaný je teda nepretržite vyše 800 rokov. Stojí hneď pri okraji slovenskej Ľubče, ktorá bola v stredoveku kráľovským mestom.
O bohatej minulosti svedčí rozľahlosť dnešnej modernej obce a zreteľná plocha pozdĺžného námestia s dvojicou kostolov. Ponad rieku Hron prilietame nad územie pohoria Poľana. Vľavo na horizonte vyčnieva vrchol Hrbu. Výpočty pomocou geometrických priesečníkov určili, že práve na hrbe je geografický stred Slovenska. Poniky. Túto nezameniteľnú obec básnik Samo Chalúbka svojím dielom Turčín Poničan dostal do celonárodného povedomia. Vľavo míňame nezvyčajnú atrakciu pri obci Dúbravica. Zo zeme tam vyčnieva Rebrík do neba, dielo vizuálneho umelca Mateja Rozmányho. Vľavo na okraji Čerína si môžete všimnúť zaujímavé kruhové ohradenie kostola svätého Martina. Pri samotnom kostole stojí drevená zvonica zo 17. storočia. Chrám v Čeríne patrí do radu vidieckých ranogotických kostolov, ktoré boli v oblasti medzi Banskou Bystricou a Zvolenom vystavané už okolo roku 1300. Ďalšie podobné kostolíky stoja napríklad v Hornej Mičinej, Ponikách, Dúbravici, Zolnej a Sliači. Prelietame dolinu riečky Zolná, ktorá tu meandruje. Od Sebedína až k obci Zolná je jej tok chráneným územím so vzácnymi porastmi jelší a vrb. Všimnite si kamenným kruhom ohradený kostol svätého Matúša. Je krásnym príkladom jednoduchej ranogotickej architektúry. Široká rovina pod nami je Slatinská kotlina. V prehistorických dobách až niekde sem siahalo plitké, no rozsiahle Panónske more. Let okrajom kotliny ponúka po pravej strane výhľad na Výglašský zámok. Bývalá ruina mohutnej pevnosti sa po majstrovskej renovácii stala zámockým hotelom Grand Výglaš, ktorý hosťom ponúka zážitky s atmosférou histórie a elegancie. Pod nami sa vlnia dlhé lesné a lúčne stráne Javoria. Sopečné pohorie sa dvíha k svojmu 1000-metrovému najvyššiemu vrcholu vľavo od smeru letu. Hornatina Javoria ukrýva kopaničiarske obydlia, roztrúsené na lesných čistinách a v zákutiach údolných lúk. Na západe, teda priamo pred nami, sa Javorie končí hranicou Pliešovskej kotliny.
týchto miestach na pravej strane prelietame Gavúrky, pasienkový háj plný stáročných košatých dubov. Gavúrky sú najväčším z veľmi malého počtu zachovaných pasienkových hájov. Dobrá Niva, ďalšia zo stredoslovenských obcí, ktoré boli kedysi mestečkami. V Dobrej Nive je zachovaných viacero roľníckych usadlostí a dokonca aj celé ulice si zachovali pôvodný pôdorys a charakter.